Toto je trochu strašidelné. Videli ste niekedy ten film Willy Wonka a továreň na čokoládu, kde sú v tej čokoládovej rieke a nemajú tušenie, kam idú? A všetci sú... Dobre. Nazývaš ma chorý. Svet je chorý. Môžu byť očistení len krvou. Tvojou. Chceš moju víziu? Možno len potrebuješ vidieť veci z mojej perspektívy. Uvidíme, či ťa dokážem otočiť. Dobre, toto nie je dobre pre moju opicu. Bojíš sa len, že nerozumieš. Čo ešte? Tma. Teraz je čas dokončiť moje majstrovské dielo. Posledné strach. Ach, strach zo sedenia na kraji. Strach zo sedenia na kraji. Dosť nebezpečné. Ale vieš, čo sa hovorí. Nemôžete napísať úspech bez krvi. Dobre, v poriadku. Všetko je v poriadku, chlapci. Som v poriadku. Vy ste v poriadku. Všetci sme v poriadku. Tak, hotovo. Dobre. Vidíš? Nič, čoho by sa bolo treba obávať. Nič, čoho by sa bolo treba obávať. Nevidíš na mojej tvári, ako to vyzerá. Jasné ako peklo. Výborne. Dobre, musím sa ospravedlniť za šialeného režiséra Pavla tam vzadu. Je len ďalší z bláznou maniakov a monštier, ktoré sa potulujú našim štúdiom už viac ako 93 roky.